Zdravíme všetkých na našom kanáli Dá sa to aj doma a dneska si opäť pripravíme klasický tradičný receptík, tentokrát s hovädzím mäskom a bude to hovädzina na burgundský spôsob. Suroviny a váhy ako vždy v presnom pomere na dá sa to aj doma.com. Nezabudnite na like, odber a zvonček, ak sa vám naše videá a videorecepty páčia. Začneme tým, že si vezmeme takto pekne na kocky nakrájanú anglickú slaninu a dáme si ju pekne orestovať na rozpálený olej. Keď máme pekne orestované, slaninku si dáme na bok a po výpeku budeme pokračovať s hovädzím mäskom, napríklad s hovädzím stehnom, ktoré je na tento recept ideálne, a necháme si ho pekne zatiahnuť do hneda a následne ho tiež pekne vyberieme a na chvíľu odložíme na bok. No a do výpeku z mäska a slaninky dáme na krúžky nakrájanú mrkvu, nadrobno nakrájanú cibuľu a znova krátko pekne krásne orestujeme. V tejto fáze už budeme potrebovať nejaký ten väčší hrniec, aby sa nám dobre miešalo. No a do tohto hrnca pridáme postupne všetko, čo sme si orestovali. Takže slaninka, šup ju tam. Hovädzie mäso. Všetko dobre premiešame. No a budeme postupne dochucovať. Začneme klasicky soľou. Ďalej pokračujeme mletým čiernym korením. Nasleduje múka. Teraz je čas to znova trošku premiešať, aby sa nám nenarobili z múky zbytočné hrudky. No a podlejeme červeným vínom, ktoré dodá tomuto receptu tú práve originálnu a jedinečnú vôňu a chuť. Pokračujeme paradajkovým pretlakom. Ďalej niekoľkými strúčikmi cesnaku, ktoré sme nakrájali nadrobno. Ak chcete, môžete aj prelisovať. No a nezabudneme na fantastický voňavý tymián a jeden bobkový list. Znova všetko pekne premiešame, podlejeme vývarom, ak nemáte vývar, bude dobrá aj teplá voda. No a mäsko musíme pekne, ako to už pri hovädzine býva, dusiť do mäka, čiže 2-3 hodinky, tak aby bolo požívateľné, no ale hlavne aby sa nám krásne prepojili všetky tieto fantastické chute. Takže necháme zovrieť, dáme na malý plameň a varíme do mäka. Medzitým si na masle a oleji orestujeme šampiňony, ktoré sme si nakrájali. Buď môžete na plátky, alebo môžete na štvrťky, my sme si dali aj. Potom to pekne vyzerá pri servírovaní. No a prihodíme ešte nejaké tie malé nakladané cibuľky, ktoré treba trošku premyť, zbaviť ich octu. Ak zoženete cibuľky slanom náleve, ešte lepšie, ale to nebude asi také jednoduché. No a predtým, než mäsko bude hotové, toto všetko pridáme k mäsku a ešte krátko spolu povaríme.
Mäso už je v tejto fáze skoro úplne mäkké. Nechceme to tam dávať príliš skoro, tie šampiňóny a tie cibulky, lebo by sa rozpadli a už by to nemalo ten pekný efekt v tanieri. No a servírovať môžeme napríklad takto s celými zemiakmi. Vieme si k tomu predstaviť prílohu ako chlieb, kľudne aj parenú knedľu. No a nezostáva nič iné, iba ochutnať naozaj skvelé tradičné jedlo. Ak máte radi hovädzie, určite si pochutnáte. A my vám tiež prajeme k tomuto dobrému receptu dobrú chuť a tešíme sa opäť na stretnutie na budúce. Sledujte nás na Facebooku, na Instagrame a tešíme sa znova.